Takže ahojte, ja vás vítam pri dnešnom podcaste s našou školskou pani psychologičkou Katkou Švecovou. Dobrý deň. Dnes sa pozrieme na to, prečo je vlastne školský psychológ dôležitý, čo všetko môže zahŕňať jeho práca a vlastne rovno by som sa spýtala, teda, že čo všetko zahŕňa tá práca školského psychológa a že prečo ho školy vlastne potrebujú. Tak tá práca zahŕňa, že on pracuje ako keby na rôznych úrovniach. Tým, že je v podstate mimo toho, je ako keby taký v podstate človek mimo toho fungovania, čiže vie sa na veci pozerať nezávisle a teda pracuje so žiakmi, pracuje s triednymi kolektívmi, pracuje s učiteľmi, pracuje s rodičmi a zároveň spolupracuje aj s vedením školy. A venuje sa jednak individuálnemu poradenstvu, to znamená, že vie pracovať so žiakmi individuálne, ale vie teda riešiť aj nejaké kolektívne problémy a zároveň prináša, že nielen keď je nejaký problém, ale zároveň je to človek, ktorý tým, že na školách sa tí učitelia venujú tej vedomostnej stránke, tým zručnostiam, tým, že sme na odbornej škole, tak on je vlastne človek, ktorý môže prinášať rôzne preventívne, rozvojové aktivity pre žiakov, aby sa rozvíjali po takej tej osobnostnej úrovni. Asi tak by som to povedala. A prečo je dôležitý pre školy? Ja si myslím, že školský psychológ vie byť pre školu obrovským benefitom, pretože myslím si, že každý z času na čas potrebuje možno takúto podporu alebo oporu v niečom a toto je človek, ktorý tú podporu vie poskytnúť ako keby v podstate každému v tej škole. Čiže je to možno taký podporný a oporný bod, na koho sa vedia v podstate či žiaci, či učitelia obrátiť a vedia, že v akejkoľvek situácii sa ocitnú, že v nej v podstate nie sú sami a je tu niekto, kto s nimi môže hľadať tie riešenia. A teda vlastne, keď takto pracujete aj s tými žiakmi, aj s učiteľmi, tak aké sú podľa vás také najčastejšie psychické ťažkosti u žiakov v dnešnej dobe? Tak to spektrum je také široké a možno by som to nenazvala len tie psychické problémy, ale že teda všeobecne, že čo ten psychológ ako keby rieši. Tak určite, keď sme v škole takých základov, že niekedy sa stáva, že proste tie školské výkony nejako nejdu, nefungujú, možno sa zhoršujú a je tam niečo, s čím ten žiak má problém, možno nevie na to prísť, že s čím a potrebuje pomôcť. Zároveň vo veľkej miere sú to rôzne, sú to také či pocity nejakých úzkostí alebo nejakých problémov, lebo teda každý z nás sa s niečím potýka. A v tom živote veľa vecí sa deje v rodinných prostrediach, veľa vecí sa deje teraz vo vzťahoch, či medzi spolužiakmi, kamarátmi, v partnerských vzťahoch. Čiže to sú veci, ktoré sa často riešia možno na sedeniach, že človek sa potrebuje možno niekedy prísť len tak vyrozprávať, lebo už je toho veľa, že ja neviem, škola sa deje, život sa deje mimo školy, rodina sa deje a že už to je niekedy ako keby veľa. A potom sú to situácie, že možno sú to nejaké výbuchy hnevu alebo také, že zrazu sa udeje, že prežívam tie emócie nejako, že často veľa a neviem, čo s tým mám robiť, že už to neviem ovládať. Potom sú to samozrejme, ako stáva sa aj, sú také aj vážnejšie samozrejme prípady, kedy sú to už nejaké že úzkosti alebo možno nejaké také depresívnejšie stavy. A to už sú možno také tie, nie že vážnejšie, ale už si vyžadujú takú väčšiu pozornosť. A čo si teda... A čo by som ja teda nazvala takým možno problémom, alebo čo sa rieši, že veľakrát v podstate v dnešnej dobe tým v podstate mladí ľudia, myslím si, že veľakrát sú konfrontovaní alebo majú taký ten konflikt medzi tým, že možno čo by oni chceli v tom živote, ako by ten život chceli mať a s tým, čo sú možno nároky školy alebo toho, v čom fungujú. A že niekedy je ten konflikt medzi tým taký veľký, že možno nevedia, že čo s tým, že ako to vlastne zladiť, že to, čo chcem ja, to, čo chce okolie, to, čo chcú rodičia, že to sú podľa mňa to je možno taký najväčší niekedy problém, ktorý je a s ktorým prichádzajú, že proste, že neviem, že čo ďalej, ako ďalej. A myslíte si, že s týmto všetkým, alebo teda s veľkou väčšinou majú súvisť sociálne siete, ktoré sú v dnešnej dobe? Tak musím si dať teraz pozor na to, čo poviem asi, ale nie, tak určite
tak ako aj ja určite fungujem na sociálnych sieťach, tak všetci nejakým spôsobom fungujeme na sociálnych sieťach, že ja to vravím, že bohužiaľ už súčasť tejto doby a myslím si, že tie sociálne siete majú veľakrát oveľa väčší vplyv, než si my uvedomujeme, že na nás majú. Aj keď si myslíme, že to veľakrát máme pod kontrolou, že proste vyberáme si obsah, čo sledujeme, ale myslím si, že práve to, ako som povedala, že vnímam, že veľakrát je ten problém v tom, že ja vidím nejaký svet vonku, ako kto žije, ako kto funguje a ja mám ako keby pocit, že aj ja by som to chcela. A že my toho sociálneho obsahu vlastne konzumujeme strašne veľa počas dňa. Tým, že tak všimnime si, hej, že koľko tam trávime času, to si vie asi každý nejakým spôsobom pozrieť. A že málo kedy si vlastne začneme uvedomovať, že začneme byť nervózni pri tom, ako tie sociálne siete scrollujeme. A že v podstate, že stále máme pocit, že niečo potrebujeme. A neustále ako keby fungujeme v tom, že vzniká tam také malé napätie. A ono, keď sa to kopí a vlastne my tými sociálnymi sieťami žijeme, tak ono sa to veľakrát potom dosť vplýva na ten život, len my si to nie vždy vedome uvedomujeme. Že my len konzumujeme a vlastne nevnímame, že čo a aký to má na nás dopad. Neviem, či som bola, hádam, zrozumiteľná. Určite áno. A teda ešte sa vás pýtam inak túto otázku, že ako ovplyvňujú tie sociálne siete duševné zdravie mladých? Závisí to od jednotlivca, že do akej miery ho ovplyvňujú, lebo každý máme možno takú tú mieru tej odolnosti a toho, ako vnímame sami seba inde nastavenú. Sú jednotlivci medzi nami, ktorí sú, že nejakým spôsobom majú nejaké také zdravé sebavedomie, že majú to nejako, že v podstate vedia, kto sú svojím spôsobom a že málo čo ich možno rozladí, hej, veľakrát. Ale my keď si predstavíme, že v podstate ten obsah na sociálnych sieťach, ktorý my ako keby sledujeme, tak tam aj podvedome my sa veľakrát porovnávame. Či chceme, či nechceme, tak nejakým spôsobom, či to vyhodnotíme, súdime, to je také, to je taký, on má toto. A či je to len v súvislosti s nejakým výzorom, či je to v súvislosti s tom, kto sa čomu venuje, koľko zarába peňazí, ako keby žije, tak v podstate neustále sme konfrontovaní s niečím, s čím sa porovnávame. A ak to nejaké sebavedomie alebo tá sebaistota nie je nejako pevne nastavená v nás, tak nás to vlastne ako keby viac a viac spochybňujeme sami seba. By som povedala, spochybňujeme možno svoje fungovanie, svoj výzor, svoje kvality, len tým, že sa ako keby porovnávame s tým svetom, ktorý tam vidíme. A to môže veľakrát smerovať k tomu, že sa zhoršuje ten náš pohľad samých na seba. Že možno nekomunikujeme, ale nemyslíme si možno o sebe iba také tie kladné a pozitívne veci, ale že skôr, že začneme spochybňovať, začneme mať pocit, že OK, tak možno toto by som mala zmeniť. A že na základe toho spochybňovania my máme tendenciu stále ako keby na sebe niečo hľadať, niečo meniť a tá nespokojnosť ako keby rastie. Tak asi každý z nás si vie predstaviť, že čo to s nami robí, keď keby stále máme pocit, že niečo musíme meniť na sebe. A druhá vec je, že veľakrát, ono to nie sú možno len sociálne siete, ale tak rôzne iné veci, hej, na internete, ktoré sledujeme a že veľakrát vlastne my sledujeme aj obsah, ktorý nie, že nie je ešte úplne pre nás, ale že ako by som to povedala, že v dnešnej dobe už aj malé deti alebo možno menší žiaci, hej, že sú vystavovaní obsahu na internete, ktorý oni nevedia ani len spracovať, že nevedia ani tie ich emócie, že nevedia to vlastne celé nejakým spôsobom poňať a považujú to v podstate časom za normu. Možno, že aj to je ešte teraz ma tak napadá, že taký problém, že my si na základe toho, čo vidíme na sociálnych sieťach, vytvárame v hlave niečo, že aha, tak toto je normálne. Aha, tak toto by som asi aj ja mal robiť. Ale vôbec si to nevieme vyhodnotiť, že či to konkrétne je správne pre nás, alebo nie. A myslíte si, že môže nejaká škola podporiť tie pochybnosti, ktoré tí žiaci majú, akože podporiť ich v tom dobrom slova zmysle a podporiť celú tú ich duševnú pohodu?
A ja si myslím, že škola má obrovský potenciál už len v tom, že koľko času počas dňa tu strávite. Že keď to tak prerátam, tak každý sme tu nejakých 6-7 hodín z dňa trávite v škole, v nejakom priestore obklopený nejakými ľuďmi. Čiže myslím si, že už len na základe tohto má škola veľké šance nejakým spôsobom vás podporiť. A druhá vec je tá, že ono je to priestor, máte triednych učiteľov, sú tu rôzni vyučujúci, že verím tomu, že každý jeden z vás tu má možno niekoho dospelého, komu nejakým spôsobom dôveruje, alebo na základe nejakého predmetu, niečoho si vytvoril k nemu nejaký vzťah, nejaké sympatie, že je to niekto, kto by mi eventuálne ako keby vedel pomôcť. A tomto majú tí dospelí, ktorí tu pracujú, tí učitelia obrovskú moc, že vlastne na základe toho vzťahu vám vedia byť takou podporou a oporou. Už len veľakrát pomôže to, keď sa máte s kým porozprávať. Že niekedy naozaj stačí len to, že ma niekto počuje. Že nemusí to byť nejaký problém ako keby dlhodobo, ktorý rieši, ale že naozaj tu je niekto, kto ma vypočuje, kto mi možno dá nejakú radu alebo bude so mnou hľadať to riešenie. A zároveň podľa mňa škola je úžasné miesto, pretože že my tu vieme akože rôzne veci vytvárať. Či je to napríklad psychológ, alebo rôzne ako keby aktivity, že vedia sa sem pozvať ľudia z nejakých organizácií mimo školy, ktorí sa napríklad zaoberajú týmito témami, že vlastne je tu veľa možností, ako ku vám priniesť niečo, čo vás môže zaujať, čo vás môže podnetiť zamyslieť nad sebou, možno nad nejakými vecami. Ideálne by bolo, keby podľa mňa v škole v podstate každý z nás zistil, že OK, toto mi ide, že zažil nejaký úspech, alebo to sú všetko veci, ktoré nás nejakým spôsobom podporujú a formujú, že aha, zistím, že toto mi ide. Alebo zistím, že aha, že toto je nejaká vlastnosť, ktorá je u mňa veľmi silná, ani som o tom nevedel. Že toto by mal byť ten priestor, kde vy by ste mali vlastne zistiť, že čo vám ide, že v čom ste dobrí a malo by sa to rozvíjať. Čo ste hovorili, že vlastne každý žiak by tu mal mať toho nejakého dospelého, ktorému sa vie zveriť a ktorému dôveruje, tak kedy podľa vás je už tá hranica, že by si mal ten žiak povedať, že OK, že idem za ním, lebo to potrebujem. A teraz hovoríme, že dobre, nebudeme rozlišovať, či psychológ alebo niekto, ale ja si myslím, že v akejkoľvek situácii, kedy už naozaj cítim, že to, čo sa vo mne deje, že už veľmi narúša to moje fungovanie, že neviem proste fungovať, že zle spím, hej, že ja neviem, mám zlú dochádzku v škole, dajme tomu, že sa mi niečo nedarí. A kedykoľvek už cítim, že je toho proste na mňa veľa a že neviem, ako s tým ďalej, tak je skvelé, ak nie, že naberiem tú odvahu, ale že sa rozhodnem a proste prídem, či za tým triednym učiteľom, alebo teda ideálne, keď už aj vy máte v škole, teda, že psychológa, že môžeme prísť, osloviť a povedať, že viete, že toto sa so mnou deje, že ja neviem, vedeli by ste ma vypočuť, alebo môžeme sa o tom porozprávať. Kedykoľvek, kedy to už je, že narúša, že máte pocit, že jednoducho, že neviete, čo s tým ďalej, že neviete, možno, že nevidíte to riešenie, že proste dlhodobo sa necítite OK, tak myslím si, a kedykoľvek, kedy vás len napadne, že už by som asi potreboval pomoc, tak vtedy. A čo si vy myslíte o tom, že nie každá škola má takúto možnosť? Alebo teda, že nie každá škola má toho psychológa? Čo si o tom myslím? Tak ono s týmito školskými psychológmi to ešte není úplne nejaká ďaleká história, že to sa tak ako keby postupne teraz nejakým spôsobom začalo rozvíjať. Myslím si, že je to aj v súvislosti s tým, že aj tá téma duševného zdravia sa tak možno vo väčšom nejakým spôsobom komunikuje, či na sociálnych sieťach, alebo robia sa rôzne kampane. A je to na vedení škôl, je to na tom, že či sa hľadajú tie možnosti a prostriedky. Ja verím, že ak aj tá škola nemá školského psychológa, tak ja verím, že vždy sa tam nájde nejaký 1-2 ľudia, ktorí tam sú pre tie decká, ktorí si vedia možno zistiť, navnímať, že sa niečo deje a vedia poskytnúť aspoň nejakú takú podporu a oporu, lebo tak nie je všetko úplne nutné, hej, že musí to byť hneď psychológ.
A možno zároveň si myslím, že možno nie úplne všetkým je jasné, že aké tie benefity môže mať ten psychológ na škole, že veľakrát aj tie vedenia škôl si možno nevedia úplne predstaviť, že čo by tam ten človek robil, ako by to vyzeralo. Takže to je podľa mňa možno jeden z dôvodov, že prečo to ešte není všade. A čo by ste teda odkázali tým, čo sa boja vyhľadať takúto pomoc? Alebo čo by ste im odporúčili? Tak ja im hlavne veľmi prajem, aby teda našli v sebe takú tú odvahu. A nemusí to byť možno, premýšľam, že ako to zľahčiť, ale že možno by som im len povedala, že každý z nás má to právo na tú podporu a oporu a že my niekedy máme pocit, že si to nie, že nezaslúžime, že to nepotrebujeme. Takže že možno nemusíte začať tým, že psychológ rovno, ale možno máte nejakého dobrého kamaráta, ktorému sa len zveríte, že OK, že už je toho na mňa veľa a on môže byť ten, ktorý možno dá podneť tomu učiteľovi alebo tomu psychológovi na školách. A zároveň si môžete povedať, že čo tým môžete strátiť. Hej? Že vyhľadať tú pomoc je len to, že môže vám to niečo priniesť, môže vás to podporiť, môže vám byť lepšie. Že možno sa tak zamyslieť, že či takto, ako teraz fungujem, že či chcem fungovať aj ďalej. A keď si teda poviem, že OK, že tak toto chcem vydržať, že je to každého slobodná voľba samozrejme, že či sa rozhodne tú pomoc vyhľadať, ale možno zamyslieť sa, že OK, že či takto chcem fungovať a že či takto sa chcem v tom živote mať. A viete dať teda žiakom aj nejaké tie tipy, ako sa môžu starať o svoje duševné zdravie a ako byť v pohode? Tipy a triky, to je také obľúbené. Možno dám, ale neviem, že či to budú také zrealizovateľné, ale ako sme sa bavili aj o tých sociálnych sieťach, tak ja osobne teda vnímam a myslím si, že naozaj, že jedna z vecí, ktoré každému nejakým spôsobom môžu len dobre padnúť, je dať si nejaký ten deň alebo aspoň nejakú tú časť dňa bez toho telefónu a bez tých sociálnych sietí. A možno občas len tak, že len tak do blba pozerať a že na chvíľu ako keby len sa tak zastaviť a byť v tichu. Že to vie byť jedna z vecí, ktoré podľa mňa vedia byť veľmi prínosné, keď sa na to niekto dá a vyskúša to, že na chvíľu sa odpojiť od takého toho vonkajšieho sveta a že vedieť byť aj len tak možno len niekde v tichu, len tak sa zamyslieť alebo len tak pozorovať, čo sa deje okolo. A určite vždy veľmi dobre padne nejaký pohyb. A tým, že v podstate možno v tých školách veľa toho času koľko sme povedali, 6-7 hodín, že tu trávime, tak keď si pozrieme, že prevažne koľko času človek presedí tu, hej, že keď sa hýbete medzi hodinami, že to je možno chvíľka, možno nejaká telesná, ale že viac menej počas dňa sedíte, tak pohyb je vždy veľmi dobrá voľba na to, že čokoľvek sa mi deje v hlave a vo mne, tak nejaká tá prechádzka, beh, alebo niekto chodí do fitka, alebo hej, že nejaký šport, tak pohyb je vždy dobrá vec, ktorá nás vie nejakým spôsobom pozdvihnúť. Na chvíľu myslíme na niečím iným a to telo tiež potrebuje pohyb, lebo v podstate to napätie, ktoré my zažívame počas dňa, tak sa nám v tom telo ukladá. Čiže tým, že ja ho nejakou prechádzkou rozhýbem, tak v podstate veľakrát nemusím ani nič iné robiť, ale len sa tak ako keby uvoľním. A niekedy je dobré aj premýšľať, že čo konzumujeme, lebo to je tiež taká téma tejto doby, že vo veľkom množstve sa konzumujú či nejaké energetické nápoje alebo rôzne iné veci. Ono sa to tiež nezdá, ale tiež to nejakým spôsobom podporuje, to napätie. Čiže možno občas len tak premyslieť, že čo do svojho tela dávam. To si tiež úplne neuvedomujeme, že niekedy to má veľký vplyv na to, že niekedy to naše napätie alebo nejaký ten úzkostný stav je veľmi dobre podporiť, keď si ešte teda dáme a zhoršiť. A vzťahy a kamarátstva, podľa mňa to je taká dobrá rada, že niekedy vymeniť to písanie na tých sociálnych sieťach za taký ten osobný kontakt, rozhovor. Myslím si, že potom sa každý cíti niečo o trochu lepšie, keď mám niekoho, s kým si môžem zavolať, porozprávať sa. Dobre, ja vám ďakujem. Ešte jednu jedinú vec, keď môžem povedať, že čo je možno úplne také, že fajn, ešte, že niekedy si prehodnotiť, že
aké mám priority. Lebo veľakrát sa stáva, že my sme zahltení veľkým množstvom vecí a nevieme si určiť, že vlastne čomu sa idem venovať, tak nakoniec sa nevenujem ničomu a potom zo všetkého prichádza aj v rámci školy stres, aha, ešte toto mi treba, to mi treba. Že niekedy si vedieť len jasne určiť, že nejaký 1-2 ciele, ktorým sa ako keby budem venovať a možno ostatné dať na chvíľu ako keby bokom, ale že nerobiť ako keby všetko a nič, ale že niekedy si tak jasne ako keby dať nejaký cieľ, že toto, tak možno ešte toto. Dobre, ja vám ďakujem, že ste teda prijali pozvanie a dúfam, že sa tu ešte stretneme pri nejakej ďalšej téme, ktorú budeme rozoberať. No, budem veľmi rada, ak to bude teda nejaká téma, ktorá vyjde vlastne od vás žiakov, že to by bolo možno super, že vy ste tu vlastne tí, pre ktorých tu hlavne som na škole a je to tu ako keby vytvorené, takže ja verím tomu, že každého z vás niečo zaujíma, alebo že aj vy niečo vnímate, že sa deje. A za tie stretnutia, čo som vás teda mala možnosť poznať, tak myslím si, že máte perfektné nápady a perfektné pohľady a názory na vec. Takže ja budem len rada, ak niečo od vás príde, nejaký impuls. Môžeme sa tomu povenovať. Tak vám pripravíme nejaký poriadne spicy zoznam otázok. Budeme rada. Ďakujeme. Ďakujem aj ja.